A dnes môžem byť tu a chcem vás všetkých veľmi pozdraviť. Dnes ráno som slúbila, že pozdravím všetkých u nás doma vo Zvolene, takže pozdravujem vás. A určite aj vy máte rodinu a priateľov, ktorých ste možno pozvali na tento stream alebo ktorí nás sledujú. A chcete ich pozdraviť, tak môžete. Vysielame na Facebooku, ale aj na YouTube. Tak môžete pokojne do komentáru niekoho pozdraviť, napísať, odkiaľ nás sledujete. Milujeme vidieť tieto vaše komenty. Pozdravujeme našich priateľov na celé Slovensko, do Česka a možno, že aj inám do Európy, kdekoľvek nás sledujete, lebo na naše Zoomy chodia ľudia z mnohých kútov sveta. Takže vítajte, cíťte sa príjemne a dnes to vyzeralo tak, že možno ani nebudeme vysielať. Mnohí od rána prichádzali správy o ľuďoch, hudobníkoch, ktorí mali dnes hrať, že ochoreli, alebo že nemôžu, alebo sa niečo stalo. Tak ja som veľmi šťastná, že vás môžeme pozdraviť s takýmito skvelými hudobníkmi. Úžasná zostava, ja sa veľmi teším, že je tu Maťko, že je tu Pengy, Vládko, za kamerou je Miňo, zvučí nás ďalší Maťko, takže dnes to je fakt veľmi dobrá zostava, ja sa veľmi teším, ale hlavne privítajme nášho pána, ktorý sa teší, že ho ideme teraz chváliť a my sa tešíme, že on bude chváliť s nami. Tak kde ste, kdekoľvek ste teraz a chcete mať teraz spojenie s Bohom, tak na neho zavolajte. Poďte ho s nami chváliť. Poďte si vychutnať jeho prítomnosť. Vojdime do jeho prítomnosti. Akékoľvek okolnosti riešiš, čokoľvek sa deje v tvojom živote. Upokoj sa. Nastav svoje srdce na neho a vojdi do jeho prítomnosti.
Mojou silou je Pán. Silou a spásou je náš Pán. Oh,
You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you are all things. To you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all.
Drahí priatelia, chceme sa modliť teraz za všetkých vás, ktorí sledujete aj tento live stream. A čokoľvek je to, čím teraz prechádzame, chceme ti povedať, že Ježiš je s tebou a vie o tebe. A Ježiš je ten, ktorý ti chce byť aj dnes bližšie, než akýkoľvek, možno aj najbližší priateľ, dokonca bližšie než tvoj partner alebo tvoja partnerka. A ja sa modlím teraz za každého, kto sledujete tento live stream a aj teraz tu naživo, ako sme spolu, tak ťa chcem pozvať, aby si teraz zložil a pod jeho nohy alebo k jeho nohám všetko to, čo ťa trápi, všetko to, čo ťa ťaží, lebo on povedal, že učte sa odo mňa, pretože ja som tichý a pokorný srdcom a moje jarmo a moje bremeno je ľahké a je príjemné. A ťa chcem pozvať aj teraz, predtým, než pôjdeme ďalej, ak akýkoľvek batoh tvojich starostí, obáv, bolesti, ktorú nosíš. Ja som takýto batoh dneska niesol celý deň na chrbte a som bol nesmierne rád, keď som ho mohol zhodiť zo svojich pliec dole. A ťa chcem teraz pozbudiť, aby si spravil to isté, aby si spravila to isté. Verím tomu, že Božie deti majú byť tí najľahší ľudia na svete. To neznamená, že nemáme problémy, že nemáme starosti, ale znamená to, že máme niekoho, kto ich nesie spolu s nami, kto ich nesie tak, že keď sa s ním dáš zapriahnuť do toho jedného jarma, tak on je ten, ktorý nesie 99,999% tej váhy. Ak je akákoľvek modlitevná potreba, ktorú máš aj teraz, akákoľvek vec, za ktorú sa môžeme modliť, za ktorú sa môžu aj teraz zjednotiť ľudia na tomto streame, tak prosím napíš ju do komentu, aby sme vedeli o sebe. A chceme ti povedať, že v tom nie si sám. Ďakujem veľmi krásne aj kapele, ktorá sa za malú chvíľku vráti späť. Ale predtým vás chcem pozvať do jedného a možno viac zdieľania svojho srdca než vyučovania, ktoré si pre nás pripravil Robo Šipoš. A ja som nesmierne vďačný aj za tú jeho cestu, ktorú si on prechádza a že aj teraz môžeme vás pozvať na túto cestu, na ktorú sme sa vydali ako celé spoločenstvo Otcov dom, a ktorú sme nazvali Nepriatelia srdca. A tá jedna téma, ktorú sme videli, že je dôležité možno ešte v nej zotrvať, je téma hnevu. A možno ty si povieš, Vlado, to sa mňa netýka. Ja som taký mierumilovný, pokojný človek, ja sa nikdy nehnevám. Možno len málo ľudí má nejaké prejavy toho hnevu vonkajšieho. Málo ľudí, keď hovorím o ľuďoch z Otcovho domu, ľudí takých vo svete na Facebooku nájdete milióny, ale možno je to nejaký vnútorný hnev, nejaká vnútorná frustrácia, niečo, čo ťa zožiera akoby zvnútra. A preto dnes sa chceme spolu pozrieť na nielen na to, čo nerobiť, ako sa nesprávať, ale na tú skutočnú podstatu, prečo niekedy možno ako ľudia prežívame veci tak, ako ich prežívame. A keď sme naposledy minulú nedeľu otvorili túto tému, tak sme si zadefinovali hnev ako vnútorný taký motor, motív alebo pocit, že iní mne niečo dlžia. Možno sa ti v živote stalo niečo ťažké, náročné. Možno ťa niekto opustil. Možno ti niekto ukriudil. Možno ti niekto ublížil. A je tam naozaj taká oprávnená krivda. Pocit toho, že niečo mi bolo vzaté. Alebo niečo naopak mi nebolo dopriaté. A ťa chcem aj teraz počas tohto slova pozbudiť, aby si otvoril svoje srdce, aby si počul aj to, čo nám Robo bude zdieľať a potom za pár minút sa stretneme opäť tu vo chválach a budeš mať možnosť, aby si jednal so svojím srdcom. Chcem ťa pozvať, toto je čas jednať so svojím srdcom. Žijeme naozaj v časoch, ktoré sú kľúčové. Nevieme, koľko dní nám ešte ostáva. Dejú sa veci vokol nás, ktoré sú absolútne bezprecedentné. Chcem ti povedať, že dnes je ten deň zmieriť sa s Bohom, zmieriť sa s ľuďmi, ktorí ti možno ublížili, alebo ktorým si ublížil ty. A zmieriť sa aj sám so sebou.
Takže pozývam vás teraz vypočuť si toto zdieľanie Roba Šipoša. Priatelia, zdravíme vás, tešíme sa, že aj túto ďalšiu nedeľu ste tu s nami a vítam aj opäť a môjho dobrého priateľa, jedného zo starších zboru, Roba Šipoša, ktorý je tu so mnou aj dnes. Ahoj, Latko, ahojte. A teda aj túto nedeľu vás znovu pozývame, že by ste sa pridali k nám na túto cestu, a kedy sme v tejto novej sérii otvorili tému Štyria nepriatelia srdca. A možno, keby sme si ich tak mohli zhrnúť, že ktoré to boli, a my postupne chceme si prejsť každého jedného z týchto nepriateľov, ale teda, čo bolo možno to prvé? To bola vina. Vina, alebo inými slovami, že ja iným niečo dlžím. Áno. Potom sme mali... Hnev. Hnev. Ty by si mňa mal, Robo, skúšať to. ale... A hnev hovorí, že mne iní dlžia. A tomu sa dneska ešte povenujeme viac. A to tretie? Je taká nenásytnosť. Nenásytnosť, chtíč, žiadostivosť. Mm-hmm. A inými slovami, ja sám sebe niečo dlžím. A to posledné? Žiarlivosť. Žiarlivosť, porovnávanie sa a čím, čo reflektuje postoj nášho srdca, že Boh mi niečo dlží. Mm-hmm. Tomu nadelil viac, mne nadelil menej, ten je talentovanejší, tamten má deti, ja ich nemám a tak ďalej. Takže taký vnútorný pocit, že Boh mi niečo dlží. A my sme s Robom hovorili aj o tom, že by sme si mohli dať také preverenie nášho srdca, že ako na tom je, tak možno Robo zo pár vecí, ktoré si ty chcel aj pozdieľať, alebo otázok, aby sme zistili takú diagnostiku nášho srdca. Áno, je to trošku zložitejší problém, keďže keď nás bolí srdiečko, alebo teda nesme si istí, že v akom stave máme srdce, tak ideme ku kardiológovi, ktorý nám spraví EKG a povie, v akom stave to srdce je. Hej. Čo teda ale so srdcom? Nie takým tým fyzickou zdatnosťou srdca, ale tým stavom srdca, ktorý hovorí o tom, čo máme vlastne v srdce. Veľa nám o tom hovorí, ako sa správame. Mm-hmm. Čiže veľa z nás, keď sa pozrieme do zrkadla, tak si vieme povedať, či sme konfrontovaní vlastne s týmito nepriateľmi, či sa správame voči ľuďom okolo nás s pocitom viny, či konáme hneve, či keď vidíme niekoho, kto je lepší od nás a má viacej. Možno sa mu darí. Čo to u nás spôsobuje? Či to je niečo, čo nám ide, trhá nám to srdce, hej, že prečo ja to nemám? Alebo je to taká chuť mať viacej. Hej, mám, ale ešte by som chcel trošku viacej mať. Takže toto si vieme aj sami ako keby sa na seba pozrieť. A ak to nevieme, tak odporúčam, aby ste sa spýtali tých najbližších, svoje manželky, svojich detí, rodičov možno, najbližších spolupracovníkov, priateľov. Skúste si všímať nielen to, čo vám povedia, ale ako vám to hovoria. Keď sa na chvíľu tak zastavia a vidíte, že je tam taký kus takého rozmýšľania pred tým, ako niečo povedia, tak viete, že treba sa nad tým zamysleť, že o niečom to hovorí. Hej? Lebo nie každý má tú odvahu vám povedať pravdu do očí a povedať vám, ako na tom naozaj ste a čo si o vás myslia.
Takže skúste reflektovať. Ťažkú úlohu si nám dal, Robo. Ja som dostal pred nejakým časom e-mail od jedného kamaráta a ma tak dosť zaskočil, ktorý napísal mne a zopár takým svojim blízkym s prosbou o spätnú väzbu na niektoré oblasti jeho života. Mm-hmm. A sa musím priznať, že som sa až tak zahambil, alebo je niekedy nechceme počuť tie bolestivé veci toho, ako sme možno vnímaní. A ich vieme, cítime, že možno tuto som ako buldozer, alebo tuto som taká tichá myška, alebo akokoľvek. Ale teda ty nás vyzývaš k tomu spýtať sa našich najbližších. Ja som ten e-mail dostal a ma to tak usvedčilo, že wow, že tento človek naozaj sa chce posúvať vpred. Takže veríme tomu, že bez toho to inak nejde, než si nastaviť takéto zrkadlo. Nežiť v nejakom seba klame, že ja nikoho nezraňujem, ja som v pohode. Ak pociťujeme možno tie pocity hnevu, žiarlivosti, závisti alebo neustále hanby, viny, tak je čas s tým jednať, pretože toto je to, čo zabíja život, zabíja naše srdce. A Robo, my sme naposledy teda začali hovoriť o tom prvom nepriateľovi a ty si sa s nami rozprával o hneve, teda o tomto, to nie je asi len pocit, ale tom nezdravom korení v našom srdci. A potom si nám hovoril o tom, že tým protiliekom alebo tým návykom, asi ho nazvieme návyk, je vlastne odpustenie alebo odpúšťanie. Hej. Hnev v preklade znamená teda to, že mne iní niečo dlžia. Či to boli ľudia z mojej minulosti, spomenuli sme rodičov, a možno ty, ak aj toto sleduješ, a možno si z nekompletnej rodiny, možno otec ťa opustil a je tu tento, je tu táto krivda, veľmi oprávnená, tento pocit krivdy, že bolo mi ukrivdené, niekto mne niečo dlží. Možno by sme mohli toto otvoriť trošku viac, pretože mám pocit, že odpustenie je tak veľká a dôležitá téma. Ako si aj ty jednal s odpustením ľuďom, ktorí tebe ublížili? Ako si sa ty s tým vysporadoval? Chcem ešte iba doplniť tu to, čo sme začali, že keď chceme teda ozaj skutočne sa pozrieť do vlastného srdca a nadstaviť také reálne zrkadlo toho, kde sme, tak je dôležité, aby sme nehľadali ľudí, ktorí nám povedia to, čo chceme počuť. Hej, že ozaj tí najbližší, tí nás poznajú, tí reálne vedia, ako sa správame. Nevedia to ľudí, s ktorými sa občas stretnete, alebo nejakí kamaráti, alebo možno niektorí kolegovia, s ktorými nie ste ozaj v takom blízkom vzťahu. Tí vám vedia povedať, že ty si super, ty nemáš žiadny problém, nepoznajú vás väčšinou v tých situáciách také, ktoré sú kľúčové, kde to napätie eskaluje, proste, kde sa veci dejú, hej, že tam si to nechávate ozaj také, že nepôjdem do sporu, nebudem sa takto správať voči týmto ľuďom, ale doma si to dovolíme voči tým najbližším, takže tí vedia presne, akí sme. A ako som sa ja vysporadúval práve s týmto neodpustením alebo s neodpustením, ktoré sa potom prejavilo v hneve. Začnem možno práve tým, čo si spomenul, že najčastejšie to býva voči našim rodičom alebo tým blízkym. A tiež som mal tento problém voči môjmu otcovi. Keď som bol malý, tak alebo menší, hej, že malý, tak som nemal z môjho otca až tak veľa, tak ako by som chcel.
Hlavne v tom zmysle, že otec s nami netrávil toľko času, nebrával nás niekde na nejaké výlety a na nejaké krúžky, nerobil s nami nejaké aktivity. Toto mi veľmi chýbalo. Že nemal som také otca, ako by som chcel mať. Myslím si, že veľa z nás takto vyrastalo a sa stretlo s týmto problémom. Keď som uveril Bohu, som sa obrátil, tak som vedel, že toto je môj problém s otcom, že potrebujem niečo spraviť a prvé, čo som spravil, tak som išiel za otcom a povedal som otcovi: táto, ja ti odpúšťam za všetko, čo sa udialo a čo si mi spôsobil. A čakal som, že sa možno rozplače a že povie: Robo, prepáč, tak mi je to strašne ľúto. Nestalo sa to. On povedal: no, dobre, akože fajn. A tak to trošku som ho tak zakývalo, lebo čakal som tú reakciu. Tak ja som prišiel mu odpustiť za to, že nebol takým otcom, akého by som chcel. A jeho reakcia bola také, no, tak fajn, že dobre, berem na vedomie. Takže som očakával, že tá reakcia bude taká, že si uvedomí všetky tieto chyby alebo to, že nebol, že sa nám tak nevenoval deťom, ako by som chcel. Bol to dobrý otec, nebil nás, zabezpečil nás, ale netrávil s nami ten čas. Ja chcem aj týmto povedať tým rodičom, ktorí máte deti, tak čas strávený s vašimi deťmi, s našimi deťmi je to najviac, čo im môžeme dať. Nič sa tým nedá nahradiť. Takže toto bolo také, a nevedel som, či som mu odpustil, či som mu neodpustil tým pádom, lebo nenastalo to, čo by som očakával. Ale časom som si uvedomil, že to nie je to závislé na jeho reakcii. Že či to on prijal a či to on pochopil, ja sa s tým môžem trápiť celý život, pre ňo to môže byť, urobil som všetko, čo som vedel a mohol, čo aj môže byť pravda. On reálne asi robil to, čo vedel. Musíme si uvedomiť, ja si tiež uvedomujem, že môj otec vyrastal v rodine, kde boli 9 detí. Rodičia, aj keby chceli, sa nedokážu tak venovať svojim deťom, ako by mali. Zabezpečiť aj v tej dobe bolo o mnoho ťažšie ako dneska. Takže niečo im vyčítať, či to spravili schválne, som si istý, že otec to neurobil schválne. Tak bol naučený, toto si myslel, že má robiť a verím tomu, že keby mal druhú šancu, tak to urobí znovu inak. Hej, že teraz by vedel, ako to má spraviť. Robil to tak, ako vedel, takže jedine, čo mne zostalo, je, že ozaj povedať si, urobil to, čo vedel a ja mažem tento dlh. Hej, že to je dôležité, ozaj zmazať tento dlh voči otcovi. Našťastie som to spravil ešte, keď otec žil. Dokonca keď otec mal prechodený infarkt, potom dostal porážku mozgovú, dostal sa do nemocnice. Bol na tom veľmi zle. A išiel som za ním do nemocnice a videl som, že nevedel som, koľko ešte bude žiť. A som sa ho vtedy spýtal, že či nechce odozdať život pánovi Ježišovi. A urobil to. Wow, úžasné. Prepáčte, je to pre mňa veľmi, veľmi emotívne. Ďakujem. Ale teším sa z toho, že potom ešte žil asi ďalšie 2 roky, až keď potom dostal zápal plúc, tak zomrel vlastne na zápal plúc, lebo už potom sa z neho stal ležiaci pacient, ale tie 2 roky boli také krásne, že aj s mojou mamou prežili veľmi, veľmi pekné 2 roky,
kedy to bolo ťažké, že sa musela o ňo starať, ale zároveň sa spolu modlili a počúval Božie slovo, že bolo to také dobré, že ten vzťah sa dostal tam, kde predtým sa nemohol dostať. Nedalo sa to vynahradiť, ale udialo sa asi to najlepšie, čo sa mohlo udiať. Ale tým chcem aj povedať, že nie všetci možno ste toto stihli urobiť a možno, že vaši rodičia už nežijú. Aj to sa dá vyriešiť. Aj ty to môžeš vyriešiť s Bohom a môžeš si len predstaviť, že tvoj otec alebo tvoja mama sedia niekde v stoličke oproti tebe. A ty iba povie, že odpúšťam ti tvoj dlh, oči mne. Neexistuje. Nie je žiadny dlh. No uvidíte, čo to s vami spraví. Že môže prísť nová taká perspektíva do toho vzťahu a začnete už mysleť ne na tie zlé veci, ktoré ste s tými rodičmi, možno to, čo vám nedali, ale začnete vidieť to, čo vám dali. Takže chcem vás pozbudiť, urobte to čím skôr. Viem, že to je ťažké, ale je to ozaj, je to dobré. Takže odpustiť znamená rozhodnúť sa voči iným, že mi nič nedlžia. Ako ty si spomínal, či to bolo voči tvojmu otcovi a môže to byť voči mamine, voči inej blízkej osobe, partnerke, partnerovi. A keď sme sa o tomto rozprávali, predtým, než sme zapli kamery, tak sme hovorili o tom, že možno nejde len o odpustenie, ale o odpúšťanie ako návyk, ako neustály návyk nášho srdca odpúšťať iným. Lebo ten pocit krivdy, môže sa to diať každý jeden deň. Ja si myslím, že každý deň má človek tisíce príležitostí na to, aby sa cítil byť ukrivdený, cítil sa byť tou obeťou iných, a kedy akoby iní ľudia zodpovedajú za stav nášho srdca a preto odpúšťať. A napadá ma jeden ten príbeh, o ktorom sme spolu hovorili, a kde sa Peter pýta Ježiša, že koľkokrát mám odpustiť voči tým, ktorí sa voči mne previnia, že či 7 krát. A tam mu Ježiš hovorí, že nie, ale 77 krát 7. A možno aj tento príbeh je pre nás dnes takým, a verím, že takou výzvou pre všetkých, ktorí nás teraz sledujete. Možno si ho môžem potom povedať alebo prečítať. Prečítame si ho teraz či neskôr? Prečítajme si ho. Myslím si, že je veľmi dôležité ho počuť. Mňa sa tento verš veľmi dotkol a práve skrze tento verš, ktorý budeme teraz počuť, tak som našiel tú špínu v mojom srdci vlastne. To, že koľkokrát mám odpustiť. A toto je veľmi jasné slovo do tej situácie, do každej situácie, koľkokrát mám odpustiť. Ešte keď sme minulú nedeľu sa rozprávali na túto tému, tak sme hovorili, že my neodpúšťame iným, pretože oni si to zaslúžia, ale že sa rozhodujeme odpúšťať iným, pretože nám bolo odpustené. Mm-hmm. A tak ako aj Ježiš, keď bol na tom kríži a vlastne jeho najbližší ho opustili, tak on hovorí, že odpustí im oče, pretože oni nevedia, čo činia. Preto ani odpustenie častokrát nemá nič spoločné s tou osobou, ktorá možno nám ublížila. Možno už ani nežije, možno žije, že by si to zaslúžila, že by sme tým schvalovali to nesprávne konanie, slova a tak ďalej. Našim odpustením
neschvaľujeme to zlé, čo sa stalo, ale rozhodujeme sa odpustiť, nie pretože si to oni zaslúžia, ale pretože nám bolo odpustené. A dokonca v modlitbe Oče náš je tá jedna veta, že odpusť nám takou mierou, ako aj my odpúšťame tým, ktorí nám ublížili. Je to veľmi zaujímavé si len uvedomiť, že aj to Božie odpustenie naproti nám je do tej miery, hoci jeho milosť je bezpodmienečná, ale je ovplyvnené tou mierou, ako aj my vieme odpúšťať iným. A o tomto hovorí aj tento príbeh, ja ho teda prečítam, je to z Matúša 18. kapitola 21. verš, niektoré verše tak možno skrátim. Teda vtedy pristúpil Peter a spýtal sa ho: Pane, a keď sa brat previní proti mne, koľko ráz mu odpustiť? Až do 7 ráz? A Ježiš mu odpovedal: nehovorím ti, že až do 7 ráz, ale až do 70 krát 7 ráz. A preto podobné kráľovstvo nebeské človeku kráľovi, ktorý chcel účtovať so svojimi sluhami, a keď začal účtovať, priviedli mu jedného, ktorý mu bol dlžen 10 000 talentov. 10 000 talentov dnes by bolo cca 3300 eur. Hej. Takže zoberme si, že tých 3300 eur ja niekomu dlžím, alebo niekto dlží mne. A pretože nemal čím zaplatiť, rozkázal ho pán predať aj so ženou, aj s deťmi a so všetkým, čo mal, a zaplatiť. Sluha mu však padol k nohám a prosil ho: pozovej mi a všetko ti zaplatím. A pán sa zľutoval nad sluhom, prepustil ho a dlhu odpustil. A keď tento sluha vyšiel, stretol jedného zo svojich spolusluhov, ktorý bol zase jemu dlžný 100 denárov. A pre porovnanie, 100 denárov v dnešnej mene je cca 50 centov. Takže ten sluha, ktorý práve odchádza s tým, že mu bolo odpustených 3300 eur, stretáva kamaráta, ktorí možno boli spolu na kofole, ten ho mu požičal na kofolu 50 centov. Neviem, či sa dá niekde kúpiť za 50 centov kofola. A tu je tá jeho reakcia a veľmi, veľmi zvláštna, pretože chytil ho a začal ho škrtiť, hovoriac mu: zaplať mi, čo si mi dlžen. A jeho spolusluha tiež mu padol k nohám. To isté, spravil to isté, čo on voči svojmu pánovi, a prosil ho: pozovej mi a zaplatím ti. On však nechcel odpustiť tento dlh, ale odišiel a uvrhol ho do väzenia, dokiaľ by dlh nezaplatil. A keď jeho spoluslehovia videli, čo sa stalo, náramne sa zarmútili, šli a rozpovedali svojmu pánovi všetko, čo sa prihodilo. A vtedy predvolal si ho pán, ten, ktorý jemu odpustil tých 3300 eur, a povedal mu: ty zlý sluha, ja som ti celý tvoj dlh odpustil, pretože si ma prosil. Či si sa nemal aj ty zmilovať nad svojim spolusluhom, ako som sa aj ja zmiloval nad tebou? A rozhneval sa jeho pán a odovzdal ho mučiteľom, dokiaľ by nezaplatil celý dlh. A tak i môj Otec nebeský urobí vám, ak neodpustíte zo srdca každý svojmu bratovi jeho previnenia voči vám. Matúš 18. kapitola. Wow. Čo ťa napadá, Robo, pri tomto príbehu? No ja sa tento príbeh, ako som už spomínal, dotkol veľmi práve vzhľadom k tomu, že veľakrát sme v situácii, a ja bol som v situácii, kedy mi bolo ublížené. A stačí iba slovne, že keď niekto spochybňuje zámery vášho srdca, že máte dobrý zámer, ale niekto z neho spraví zlý zámer, je to nepravosť, nespravodlivosť, a veľakrát sa cítime veľmi za to zlé.
ale spôsobuje to hnev nás. Ako má tento človek, táto osoba, väčšinou to tí najbližší, môže takto zraňovať. Ak nedokážeme pracovať práve s takýmto s odpustením a nedokážeme odpúšťať za tieto aj také, že právom, hej, že ja mám právo sa hnevať. Aj tak treba odpúšťať týmto ľuďom. Prečo? Tak ako je napísané, ako si čítal, koľkokrát mám odpustiť. Hej, si povieš tak raz, dvakrát, trikrát. Trikrát a stačí, nie? Však... No nie. A prečo to nestačí? Prečo? Môžeš si povedať, dobre, odpustím trikrát a potom už neodpustím. Kto trpí? Trpíš ty alebo ten druhý človek, ktorý ti ubližuje? Ten už možno aj dávno zabudol. Presne tak. To, presne tak. Ak je to neprávosť, ktoré ty ju vnímaš ako nespravodlivú, možno, že on ju ozaj vníma ako spravodlivú, že on bol v práve, on to spravil v poriadku, je to tak dobre, ale ty zostávaš v tom väzení. Hej, ten sluha, ktorý nechcel odpustiť, išiel do väzenia, že to je väzenie, naše väzenie, my sami sa uzavrieme vo väzení neodpustenia a hnevu. Že jediný kľúč, ako z toho väzenia sa dostať, je odpustiť tomu človeku. A vtedy vás môže naplniť láska k tomu človeku. Keď máte hnev, tak akékoľvek vysvetlenie veci je veľmi ťažké. Ten človek vás len veľmi ťažko počúva, len veľmi ťažko, ako keby dokážete preniesť to, čo máte v srdci, lebo to je to, na čo vám záleží. Je, veľakrát tie slova ubližujú a slova sú také, nezobrazujú úplne tú hĺbku nášho srdca. Tá hĺbka srdca ide vtedy von, keď ten druhý človek cíti, že je to v láske, že to, čo hovorí, že je úprimné. A musí to, hej, že ono to je tak, jak taký začarovaný kruh, hej, že však nebolo ublížené, predsa ja som ten, kto je tu obeť, kto potrebuje, aby si prišla za mnou, prišiel za mnou a spýtal sa ma vlastne o odpustenie. No ale tak, ako som hovoril, že veľakrát je to o tom, že ten druhý človek si to ani neuvedomie, alebo neurobí to zámerne, hej. Ale dobre, niekedy to urobí aj zámerne, hej. Aj tak je na nás, či dovolíme, či sa budeme hnevať a či ten hnev teda ako keby nás dostane do toho väzenia, alebo čo to spôsobuje? Spôsobuje to neslobodu, hej. A ako to spôsobuje neslobodu? No tak, že voči tomu človeku, ktorý mi toto spôsobil, sa už nesprávam podľa toho, ako by som sa normálne správal, ale sa správam s hnevom a moje slova, moje činy vlastne zobrazujú to, čo mám v srdci, a to je hnev. Hej, čiže nevychádza z toho tá láska, ktorou máme, ktorou máme obklopovať našich blízkych a tých ľudí, s ktorými sa stretávame. Že tá má vychádzať z nášho srdca. Takže ona nemôže reálne výjsť, kým sme v takomto väzení. Takže... Ono... Možno ten mučiteľ, ako tu je napísané, je práve aj ten hnev samotný. Že tým väzením je ten samotný hnev, ktorý človeka úplne zožiera zvnútra. Možno takým ďalším prejavom toho hnevu je taká vnútorná frustrácia, nespokojnosť, nepokoj. Mm-hmm. Aké sú podľa teba také tie spôsoby, akým identifikovať možno aj ešte ten hnev? My teraz hovoríme aj za nás mužov, mm-hmm, a hovoríme, že ani Robo asi a ani ja väčšinu času nie sme typy, že teraz by sme nejak kričali alebo tak. Sme z toho schopní, ja určite, ale niekedy to môže byť naozaj taká tichá frustrácia, taký tichý hnev, kedy sa to možno nakopí, ale a neviem, ako to aj ženy prežívajú, ale čo sú z toho pohľadu také typické možno prejavy toho, že niečo nie je OK s našim srdcom?
Tak ja to možno poviem práve. Najviac sa to prejavuje v manželstvách, vo vzťahoch takýchto blízkych, že ja sa nejako správam ku svojej manželke a ak je tam hnev, tak moje správanie je iné, ako keby tam ten hnev nebol. To znamená, moja manželka mi nejako ubliží, či už chtiac alebo nechtiac. Mňa to nahnevá. Dobre, poviem si, fajn, nevieme sa o tom rozprávať, vznikne nejaká hádka, necháme to tak, vzniká tam určitá frustrácia, lebo chcel som niečo inak, ako to bolo pochopené, nespravodlivo som bol obvinený z niečoho, ale necháme to tak, nedoriešime to. Príde banálna nejaká záležitosť, prídem domov z práce, trebárs, a začínam si všímať, čo? Nie tie dobré veci na manželke, ale to, čo spravila zle, alebo nespravila, alebo to, čo mohla spraviť, že čo by som... Také hľadanie takých chýb, že láska prikrýva každú takúto nedokonalosť. Ja nie som dokonalý, ani moja manželka nie je dokonalá. To znamená, že sú tam chyby, ale keď potom takto vyzobávame tie chyby, a je to iba o vyzobávaní chyb, tak môže sa z toho stať neúplne šťastný príbeh. Že to nie je také, že radosť, a také, že sa z toho tešíš. Takže toto je napríklad v mojom takom prípade, že... Mňa teraz napadlo, ako ťa počúvam, že jeden z prejavov hnevu, neodpustenia nevysporiadaných vecí v srdci, je z môjho pohľadu aj to, keď sa človek berie veľmi vážne. Že berie seba samého, svoje nároky, možno aj to, že si nárokuje na iných. Možno jeden z tých prejavov hnevu vnútorného je to, že chce mať iných akoby pod kontrolou. Že oni mne niečo dlžia, ako keby ja ich držím v takomto svojom, v tej svojej kontrole. Že a vtedy si nárokujem na veci. A prečo ty si mi neodpísal na, ja neviem čo, nezaprial si mi na Facebooku k narodeninám, ako keby, a človek rieši potom takéto veci vo svojej mysli a už si vlastne vykladá za tým skutkom, čo ten človek spravil alebo nespravil, akoby dáva si tam už tú svoju genézu z toho. Ten človek možno ani netušil, ani nevedel, ale myslím, že aj to, keď sa človek berie sám seba príliš vážne, je prejavom takéhoto vnútorného hnevu. Nevie sa zasmiať sám na sebe, to už vôbec nie. Možno na iných a z iných si spraviť srandu, ale možno aj toto je taký symptóm, ktorý ma napadá teraz, že berie sa tak strašne vážne, ako keby jemu naozaj iní dlžili. Čo ťa napadá? To je môj prípad určite. Že... Ja som o sebe hovoril, ale dobre. Tak asi sa o veľa veciach dokážeme v tom zjednotiť, že asi takto reagujeme a väčšina ľudí sa možno k nám vie pridať v tomto. Mužov, žien, áno. Keď moja treba z manželka utrsí nejakú poznámku, keď som nahnevaný, tak ktorá ide na mňa útočí na nejaké moje osobné niečo, tak sa na tom neviem zasmiať. Skôr to berem ako nejaký útok. A čo to znamená? No tak treba nejaký protiútok. Tak aj ja skúsim niečo také. Že naopak, keď tam ten hnev nie je, že viem, že som odpustil všetko, tak sa viem na tom zasmiať. Viem, že akože ona určite to nemyslí nejak, takže mi chce ublížiť. Že vtedy mi dovolí práve to moje odpustenie alebo odpúšťanie a nie hnev, ktorý tam je, aby som sa dokázal na veciach zasmiať a veľakrát je to banality, na ktorých sa aj ľudia hádajú, že malokedy aspoň my sme sa pohádali na nejakých super dôležitých veci. Väčšinou sú to ozaj také nepodstatné veci, ale
tie nepodstatné veci sú iba, to je to, čo je na povrchu. V hĺbke je niečo úplne iné. Práve tam je to, o čom sa teraz bavíme, že treba sa pozrieť do tej hĺbky, prečo takto reagujem na takéto nepodstatné veci. Každý človek vie, čo je podstatné a nepodstatné. Takže ja som začal kopať do tej hĺbky a začal som tú špinu vyhrabávať a ono to bolí, smrdí. Nie je to úplne čistá práca, hej. Ale bez toho to nejde. Hej, že... Priatelia, teda dnes hovoríme spolu o jednom z tých nepriateľov nášho srdca, to je hnev, kedy máme pocit, že iní nám niečo dlžia. A tú cestu von, alebo ten návyk, ku ktorému vás aj dnes pozývame, je odpúšťanie ako životný štýl, odpúšťanie ako dennodenné rozhodnutie, nie 7 krát za deň, ani 77, ale 77 krát 7. Ak by to niekto si chcel počítať, tak zistí, že to asi nemá zmysel, lebo Ježiš tým chcel povedať to, že neodpúšťame, pretože si to ten druhý zaslúži, ale tak ako nám náš nebeský Otec odpustil, tak aj my sa rozhodujeme odpúšťať iným. Možno v závere ma len napadá, minulú nedeľu hovorili o tom a sme sa modlili aj ako odpustiť, ale možno aj ako komunikovať to odpustenie. Ty si to aj, Robo, možno spomínal, ale možno si aj na tej opačnej strane toho, ktorý potrebuje poprosiť o odpustenie. A jedna z vecí, ktorú aj my sa tak učíme ako manželia, ale aj s našimi deťmi, je akoby ísť na hlbinu v tom odpustení, povedať, prosím, môžeš mi odpustiť, a teraz spomenujem to a to, čo som možno povedal, spravil, a aspoň pre nás, keď sme toto od Dannyho Silka čítali tiež jednu knihu, ako naozaj veci nielen tak prekryť nejakou ďalšou vrstvou, nejakou povrchného, že však sorry, akože mrzí ma to, alebo že veď to nebolo až také strašné, akoby nezľahčujem váhu toho, možno tej bolesti, ktorú ten druhý pritom cítil. Snažím sa naozaj vžiť do toho, mrzí ma to, aj keď som možno nemyslel to, ako si si to ty vysvetlil, ale mrzí ma to, ako si sa z toho cítil. A potom položiť tú otázku, môžeš mi prosím odpustiť. A väčšina ľudí vie povedať sorry, ale ja tak zistím, že nevie si počkať na to prepustenie zo žalára. Ale toto je presne to, kde sa to láme. Kde potom poviem, môžeš mi prosím odpustiť? A možno tá odpoveď bude, že vieš čo, chcem, ale ešte neviem. Uh-huh. Možno tá odpoveď bude, vieš čo, poviem to svojimi ústami, ale akože príliš to bolí. Možno tá odpoveď bude, vieš čo, odpúšťam ti, ale tu je dôležité, aby sme si počkali na to odpustenie. A ten druhý človek, ak možno tebe bolo ublížené a máš tú výsadu, že ten človek si to uvedomí a te možno odpustenie poprosí, je to povedať svojimi slovami, odpúšťam ti, nič mi nedlžíš. Mm-hmm. Odpúšťam ti, nič mi nedlžíš. Mm-hmm. Odpúšťam ti, nič mi už viac nedlžíš. Tak asi týmto sa, priatelia, dnes rozlúčime, ale Robo, ak by si znovu mohol ukončiť s nami a takou možno modlitbou aj hlavne za možno to, čím si sa aj ty dneska s nami otvoril, odpustenie, a možno voči rodičom, voči nejakej blízkej osobe, tak možno pozvať aj do takéto modlitby teraz, ktorú ľudia budú môcť opakovať po tebe, ako prepustiť nie toho druhého zo žalára, ale ako prepustiť sám seba z toho žalára neodpustenia a uvoľniť ten nakopený hnev v našom srdci. Chcem ešte hovoriť k tým z vás, ktorí potrebujú odpustiť, aj keď nikto za vami neprišiel a
a nepýtal sa vás alebo neprosil vás o odpustenie, hej, že vám bolo ublížené, aj spravodlivo ublížené, teda nespravodlivo ublížené, že sa vám udiali veci, ktoré, za ktoré nemôžete a ktoré niekto vám spôsobil a cítite sa zranený. Aj pre vás, aj pre nás je toto jediná cesta, odpustiť. Ak ten na druhej strane príde a požiada ťa konkrétne o odpustenie tej veci, si schopný to spraviť, tak to urob. Je to super, ale aj keď nepríde, tak je jediná cesta odpustiť. Hej. To neznamená, že tomu človeku to, čo urobil, schváľujem. Hej. To nie je schválenie toho činu, tej veci. Aby sme si to s tým aby toto nám nebránilo prísť vlastne s tým rozhodnutím, že chcem odpustiť. Hej. Takže môžeme prísť a odpustiť, aj keď je to nespravodlivé, nie je to schvaľovanie toho, ale je to jediná cesta, ako sa z toho dostať. Tak sa poďme sa spolu modliť. Tak, drahý Otcko nebeský, my teraz prichádzame pred Tvoj trón a Ty si svätý, tak skrze Teba sme aj my svätí, Pane môj, aj skrze odpúšťanie nás Ty posvecuješ a ja tak aj teraz sa modlím za to, aby si nám dával novú a novú silu odpúšťať. Keď sa cítime zranení, keď sa cítime ubití, keď sa cítime nespravodlivo obvinení, okradnutí, aj tak prosím o to, aby si nám silu dal k tomu, aby sme sa rozhodli odpustiť. Aj keď tá bolesť tam stále môže zostať, tak ja ťa prosím, drahý Bože, aby si nám dával silu vytrvať v tom a každý deň možno, alebo vždycky, keď nám to napadne, alebo keď uvidíme toho človeka, aby sme dokázali si pripomenúť, že dlh bol odpustený. Dlh je zmazaný, už neexistuje žiadny dlh voči tebe, voči tomuto skutku. Ja ti odpúšťam a nemáš voči mne žiadny dlh. Ti ďakujem, drahý Bože. Amen. Amen. A možno ak to cítiš tak, že potrebuješ aj teraz niekomu túto správu posunúť, a možno v SMS-ke, možno v hlasovej správe, čo je podľa mňa lepšia voľba, a možno telefonátom, a do tej miery, do akej teda ti bolo ublížené, tak možno ten človek ani o tom nevie, možno naozaj to bolo niečo, čo si aj neuvedomil, ktorý sa modlí za to, či to máš na neho teraz, ako keby hodiť, pretože nie vždy je to múdre. Pamätám si, keď za jedným kamarátom prišiel niekto a povedal mu, že vieš, ja som ťa 2 roky nemala rada a myslela som si, že si pokrytec, ale prepáč, mýlila som sa. Toto nie je odpustenie, toto je len odovzdanie môjho problému na teba a toto nepotrebujeme robiť. Toto nie je múdrosť, ani toto nie je to, o čom Biblia hovorí. A takže ak potrebuješ odpustiť niekomu, kto možno ty si mal pocit, že ti ublížil, ale bol to možno viac tvoj problém, než jeho alebo jej, tak odpustí a nechaj ju ísť ďalej. Ale ak je to možno niekto, kde viete, že sú nevykomunikované veci. Ja teraz, keď niekedy vidím, kde sa konajú dedičné konania súrodencov, ktorí sa nerozprávajú spolu, znovu majú pocit, že im niekto niečo dlží, že to je niečo nespravodlivé. Ťa chcem pozbudiť, začni spolu komunikovať. Ak si prestal komunikovať s niekým z tohto pocitu, že on tebe niečo dlží, ona tebe niečo dlží,
chceme ťa pozvať, správ to, čo by spravil Ježiš. Otvor znovu tú komunikáciu. A ak je to teda niekto, kto si je vedomý toho, že naozaj niekto, kto ťa opustil, ublížil, podviedol, tak ťa pozbudzeme k tomu správ ten praktický krok, pustí na slobodu. Mm-hmm. A vtedy veríme tomu, že tak ako mierou my dávame odpustenie iným, takou mierou bude potom aj dané nám. Takže ďakujem, že ste aj dnes boli s nami. Ďakujem opäť Robovi a jednému zo starších zboru Otcov dom. A ešte by sme ukončili aj dnes a jednou piesňou. Takže majte ešte peknú nedeľu. Ahojte. Ahojte. Keď nesol si môj hriech bez hrách.
Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Tebe patrí. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky o mne. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže odlúčiť. Odlúčiť od jeho lásky. Tak ďakujeme, že ste boli s nami a majte ešte krásny nedeľný večer. Priatelia, vďaka. A ďakujem veľmi pekne Slávka aj tomuto tímu. A hoci tu dneska mal byť a niekto iný, žehnám aj všetkým, ktorí a sú chorí, alebo čokoľvek a sa možno prihodilo a všetkým aj rodinám a z otcovho domu. A ja mám na záver pre vás len také dve dobré správy, ale najprv jednu zlú. A naše modlitby, alebo teraz také spoločenstvo na Zoome dneska vynimočne nebude, pretože Slávka tu stále sedí teraz vedľa mňa. Ale vynahradíme si to všetko v stredu na zborovom Zoome a ja ťa veľmi chcem pozvať a obzvlášť všetkých vás, ktorí ste domáci nášho zboru a v stredu od 19. do 20. máme čas zdieľania. Je to taký čas, kedy môžeme tak sa pozdieľať o tom, čo nás teší, trápi a tiež spolu otvárať Božie slova, modliť sa za konkrétne veci. Takže to je pozvanie na stredu od 19. A to druhé pozvanie je to, ako sme sa rozhodli fungovať aj tieto nedele,
keďže sa javí, že tento stav ešte bude možno dlhšie, než by sme si priali. A my sme pozbudili všetkých domácich otcovho domu, aby si tú nedeľu do obeda vyhradili na stretnutie so skupinkou. A viem, že mnohé skupinky fungujú online-ovo. A ani pre mňa, ani pre mnohých asi toto nie je naša preferovaná voľba. Milujeme byť spolu fyzicky, ale keď to je aspoň takto možno, tak vás k tomu chcem pozbudiť. Ak možno nemáš takú stálu skupinku, teraz je ťažšie možno je tak poprepájať ľudí, ale možno spoj sa s dvoma, troma priateľmi, kamarátkami, akokoľvek, jedna rodina s inou rodinou a vyhráte si tento čas. Verím tomu, že potrebujeme využiť aj teraz to, že sa môžeme doma stretávať a tak ako to Ježiš aj mienil, aby tá prvotná cirkev začínala u nás doma, aby sme mali takéto bohoslužby alebo nedelné oslavy spolu, možno ako dve rodiny, možno pár ľudí. A možno časom začne byť možné ísť spolu do prírody a tam, v tom najkrajšom chráme, ktorý on stvoril, v prírode, a keď to už bude možné ísť spolu na prechádzky, zdieľať sa, rozprávať sa, modliť sa spolu. Takže to je naše pozvanie aj naše srdce. Verím tomu, že tento livestream je len taká pridaná hodnota k tomu základu, ktorými sú aj naše vzťahy. A verím tomu, že si bol tiež vyzvaný aj tým slovom, ktoré Robo hovoril. A teraz, ako budú doznievať ešte tieto akordy, tejto piesne, ťa chcem veľmi povzbudiť, aby si odpustil, aby si pustil. A ktokoľvek tá osoba je, aby si možno napísal tú správu a zatelefonoval. Ak ten človek, možno to bol tvoj rodič, možno mamina, možno tatino, ak nežijú, odovzdaj ich do Ježišových rúk. Lebo ako je napísané v Matúšovi, tak ako my odpúšťame, tak bude odpustené aj nám. Rozhodni sa aj dnes odpustiť. Pustiť tú bolesť Ježišovi. A pustiť mu tú krivdu. Pustiť mu ten pocit, že iní ti niečo dlžia. Právom to tak možno cítiš. Ale ti žehnám, aby si aj z tohto streamu dnes mohol ísť ďalej životom ako slobodný človek, slobodná dcéra, slobodný syn. Takže majte ešte krásny večer a tešíme sa na vás v stredu na našich zborových modlitbách. Ahojte.